do I do to ignore them behind me? Do I follow my instincts blindly? Do I hide my pride from these bad dreams and give in to sad thoughts that I'm maddening? Do I sit here and try to stand it, or do I try to catch them red-handed? Do I trust someone, get fooled by phoniness, or do I trust nobody and live in loneliness? Because I can't hold on when I'm stretched so thin. I make the right moves, but I'm lost within. I put on my daily facade, but then I just end up getting hurt again by myself. I ask why I can't rely on myself. I ask why I can't rely on myself. I can't look around, it's too much to take. I can't hold back when I'm stressed so thin. I can't slow down, watching everything. Dobre, takže aby ste všetci vedeli, som z pohotovostného policajného útvaru Bratislava aj s ostatnými kolegami, ktorí sú so mnou. Budeme sa vám snažiť ukázať nejakú časť služobných činností, ktorú vykonávame okrem tréningu a zadržania nebezpečných páchateľov. Uvidíte súčinnosť takisto s inými zložkami polície, ako aj civilného rezortu. Aby všetci videli, ktorý je terorista, takývaj nám. Jo, dobrý deň, ja by som... No Pačo, je to tvoje, ideme, vieš, to je terorista, ne, že tam vedeš? Terorista je ten, ktorý nerobí to, čo by mal, a keď to robí, čo by mal, tak sa to nepáči tým, ktorí by chceli, aby robil to, čo má. Pochopili ste všetci? Dobre, tak... No, Potlesk, áno, to je asi nejaký ďalší terorista, ich vedúci. Ja vám poviem tak program. Program sa začína tým, že oni si pri aute pozerajú nejaké zbrane, lebo ich idú predávať deťom. A deti by teraz ako nemali mať žiadne zbrane, lebo to sa nesmie, a teroristi to skúšajú a oni im to idú predať. No a naši policajti sa dozvedeli, že aha, oni tu v Senci na jazerách predávajú zbrane. Čo, chalani? Koľko to je? Majú tam nejaký samopál, a naši policajti sa vidia, že... Keď sa boli hlasní, chceli ste dole, teraz majú náboj, tak si škoda na kriča. Nebojte sa, deti, len sa posúvam takto, že nám hnejú. No a zatlieskali majú ich, pánov. Výborné. To je dobré, nemusíme plakať, nie. Poviem vám, že ja som normálne stratil slovo teraz, lebo som normálne dostal v šoku, ale naozaj, počujete deti, to je akože, aby ste videli, že tento štát sa o nás stará, že keď nám niekto chcel ublížiť, tak je to naozaj akože, no, ruky si podávajú, pozrite sa, žijú všetci, áno, chlapci v černom, zatlieskali chlapcom v černom, žijú všetci, chlapci v černom. Kucháči štartujú. Ja by som sa aj prekotil na tom aute. Na ručnej. Je to asi zadržanie páchateľa, ktorý ide v opozícii. Áno, áno. Aj psíkovia tam už, alebo psík tam vybehol. Pozrite sa. Nedaj, nepustí. Drž ho. Pozrite sa, pár sekúnd a máme dvoch páchateľov zadržaných. Veľký potlesk si to zaslúži, naozaj, chalani to predviedli úžasne. Tomu to hovorím rýchlovka. Aj psíkovi musíme poďakovať, psík sa nezlakol, vidíte, decká, psíček sa nezlakol a splnil si svoju úlohu. Krásny psíček je šikovný, pozrite sa, že to je celá šopa. Ten by ešte chytal, ten má slinku dostal. Poďte ďalej, lebo to je to hlučné, aby ste... Dobre.
Poviem po slovensky, že hľadanie pokladu, to znamená, decka, ak chcete pomocou družice, teda GPS, teda techniky hľadať poklad a potom vyhrať zaujímavé ceny, proste zábava zaručená. Tu za mnou, tu na chlapí z Airsoftového klubu Prielom vám to všetko pripravia. Treba sa tam ísť zapísať. Chalani, to je presne, počúvajte Paťa, čo hovorí, to je presne pre vás, čo taký jak ste vy, pretože musím vám povedať, že toto je novinka, tohtoročná novinka. Hľadanie pokladu pomocou GPS. Čiže toto nezažijete nikde inde, len v Senci. 11:30. Ale pôjdu ako... Pôjdu, ideme k tomu kolotoču. Super. No, taký? Ešte jedno? No, toto, alebo chceš svetla? Takého zeleného Forda si to chcem. Dobre. A našiel, šikulka. To sa volá, kedy behal Robku, radiomaterský. Presne tak. Za sociku, s líškou. Pôjdete dnes domov a už to je. Vidíte, že ako maslo to prestrihli. Vysokí záchranári, zatlieskajte im, pozrite sa, ako dokázali vystrihnúť strechu auta, aby sa dostali k obeti, ktorá... Z informácií. Budú asi nosiť. Áno, vyberú ju doslova vznútra, dovnútra dávajú nosítka a hneď ju vytiahnu. No priznám sa, že toto som ešte ani ja nevidel. Niekedy a to sa som stane... dosť starý. Pozri sa, teraz ho presne na tie nosítka dostanú, priamo zo sedadla auta, priamo na nosítka. Niekedy sa stane, že ju musia vybrať aj so sedačkou vozidla. To sa stáva. Úžasné. Opäť si to zaslúži jeden veľký potlesk. Dostali ju von. Poprosíme uvoľniť tam priestor, aby sa dostali do sanitky. Pozrieť, myslím, že ono ho tam nechajú. Ale opatrne, ako Paťo spomínal, sú tam ostré hrany, je tam sklo, takže... Nesadať si, hlavne si prosím, nesadaj. I'm checking out everything around, side by side, mis oídos flap up and down and all around. I'm moving to the sound, and when I walk out, I can eat all the pastas and the ice cream. What? Y variado, todo el cuerpo de cabeza a pie. I like it too. Y variado, todo el cuerpo de cabeza a pie. Let's start. Check it out. Los hombros, I move back and forth to the groove. I flap mis brazos cause I wanna fly. I raise mis manos. Come on, huh? Move your body. It's gonna make you move from the ground to the roof. Renatka a jej Zumba. No pares, but don't stop. Here we go! A 13 pozráme.
hudba. Everybody get low. Come on, people, let's go. Super Comic Show. Here we go, here we go, here we go. Este es un juego que se llama congelado. Cuando lo escuches tienes que... Pero ahora me quedo parado, brazos pegados, loco y velado. Salta los pingüinos que la fiesta ha comenzado. Congelado, un pasito para el lado, pegado. Mámame. Jediný chlapec na javisku, ale výbor. Točí zadočko, pozri, jak točí. Super, ale všetci sú úplne parádni. Zatleskajme, to je úžasné. Ktorí sú tak zatleskali, dievčatce. Áno, ešte, poďme všetci. Teďko to je korejské bojovenie, je viac menej zamerané na nohy. Takže 80% celého bojovenia, 80% sú nohy, presne kopy. Preto máme tu nejaké dosky, budú to prichystané. Ozajstná doska? Je. Ja sa vám priznám, aby sa to mohol len dabovať. Potrebujú.